Jakub Korecký. To len tak. A z 1.77 zatiaľ najlepší čas. Není teplo. Trať má 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6 bránok, 6 zátačok, nie je dlhá. Mrzne, takže nie sú to sračky. Mohlo by to byť celkom fajn a zábavné. Ale pekné to tu je. Mačky, chodí do pešu. Poď, zapraš, zapraš. Paráda. To zdeko len tak. Dobre si prášil. Backflip Condor! Takže opäť Roman Fichtnarčík. Backflip Tail iba tentokrát. Ten dopad je naozaj šmíklavý. 53 červená, 55 modrá. Vytvárte sa. Pozdor. Štart! Momentálny výstav do ostatek hodin zhrali. Matislav Tomáš a Jakub Korecký. Už vidíme časy, že sa blížime k nižším číslam ako 12, 1.77, zatiaľ najlepší čas. Veľký potlesk. A prichádzame na kategóriu Elite, kde v top trojke. Druhý najlepší čas, 1.77, z Martina zajazdil Tomáš Ladislav so štartovacím číslom 53. A na prvom mieste zatiaľ s najlepším časom 1.53 bol Staňo Ľuboš. Štartovacie číslo 56, takže potlesk pre všetkých. Tak mám za sebou kvalifikáciu v tejto malebnej obci Litmanová. Mal som druhý najrychlejší čas. No a teraz už budú vyraďovacie jazdy. To sa ide parádne po takomto, keď to není rozjazdené. Super, úplne radosť. 53, 65. Čau. Čau, môžeme ich tapovať. Prvú rozjazdu sme zvládli, sme v najlepšej osmičke a uvidíme, čo ďalšia rozjazda. Čau. Zegus. Aj ty. Môžeme. Ty povedz. Dobre. Takže hore borcov počujú. Ale nepočujú to, tu od vás dole, tam, že to je naša, Ladislav Tomáš. Yes.
Tomáš, číslo 53 vyhráva toto kolo. Díky. Potlesk pre obou borcov. Sme v najlepšej štvorke a ideme ďalej. Sa darí. Môžeme. Až 12.69. Červená tráť. Super. Ty to nedá, čo? Ten sa nedá, chodí iba, ale takto. Tretie, štvrté ide. Takže ďalšia rozjazda. Som medzi dvoma najlepšími. A teraz budú dve jazdy na striedačku. Každý pôjde raz z modrej a raz z červenej a asi sa sčítajú časy vo finále. Alebo tak nejak to idú spraviť. Ideme aj teraz 55-53. Hore by malo byť nachystané číslo 55 a 55 červená, 53 modrá. Jo. A na modrej Tomáš Vladislav. Za chodčami týchto borcov. To pič. Opäť červená tráť. A teraz nás čaká najväčší finále dnešného dňa. Takže na modrej tráti. Môžete vidieť BNGA týmu Jakuba Goreckého. Proti Tomášovi Ladislavovi. Ľudia, toto je finále. V základovej rezorte, v Lipanovej, pardon. Veľmi čestný súber, takže podporte týchto borcov. Tak je dobojované, aj sa nám rozsnežilo. Nakoniec som skončil druhý. Šli sa tie dve rozjazdy a prvú som šiel v modrej trati, ktorú som predtým nešiel a prekvapil ma tam nejaký rigor, tak som ju dosť pokazil. Stratil som v tej jazde nejakých 2,5 sekundy, myslím. Druhú som síce tesne vyhral, ale už to na víťazstvo nestačilo, takže druhé miesto som potešený celkom. Ideme si po cenu. Backflip Superman, ale úplne čistý, to je absolútny profík. A ten breakdance na konci, to si nevidel. Obrovský potlesk, Roman Pichnarčík. Absolútne profi úroveň. Tretie miesto si vybojoval Marek Branka, obrovský potlesk pre neho. Na druhom mieste sa umiestnil. A z prize money 150 eur odchádza Ladislav Tomáš, takže veľký potlesk pre neho. Gratulujeme. Absolutný víťazom dnešného dňa. A to chce počuť naozaj najväčší potlesk z vás všetkých, čo ste tu ostali, pre Jakuba Goreckého a 250 eur prize money. Absolutná špička dnešného dňa. Jakub Gorecký, prvé miesto v kategórii Elite Dual Slalom. Tak to je záver dnešného dňa. Ja by som sa chcel všetkým divákom, ktorí ste prešli z akéhokoľvek kúta tohto regiónu centrum. No, oni vás nepočujú, takže kotol! Chce vyhrať, hej.
Koľko je sila? Ty vole, to skoro zabil. Obrovský potlesk pre týchto odvážnych borcov. Naozaj si to zaslúžia. A práve ste videli niečo, čo podľa mňa v Lipmanovi ešte nikto nevidel. Toľko jazdcov, bez lyží, bez snowboardu, iba na dvoch kolesách, plnou palbou dole. Takže veľký potlesk ešte raz pre všetkých borcov. Verím, že vás počuli aj hore, ale zaslúžil si to aj tu dole.